to som zase Palino, zase raz som tu a ozývam sa vám po dlhej dobe. Chcel som sa vám ozvať, pozeral som staré videá. Prvé bolo natočené 11.11.2013, skoro 2 roky. A teraz ako pozerám a hovorím, čo? To som ja? Ne. Už som ich dal ako súkromné, lebo ma fakt už nebavia more. 61 pozretí mám. 4 lajky a 2 dislajky na úplne prvom. A to ešte nič nie je. Teraz ho práve tu pozerám. Ale OMG, fakt, úplne sa tu facepalmujem na tom. Ako som mohol byť taký. Úplne vyjadrovanie na piču, všetko na piču. A chcel som sa vám teraz pýtať, či v tom mám pokračovať teraz, alebo nie. Lebo OK, videl som videá youtuberov, že malé deti teraz začínajú vlogovať a všetko takto. Lenže ja s tým chcem fakt začať a poriadne začať. Lenže musí mať nejaký začiatok. Každý mal začiatok. Pedro, Gogo, každý a ako v tom rozprávali. A za to sa vám chcem teraz pýtať, či v tom mám pokračovať alebo nie. Takže už úplne iný kanál chcem mať. Žiadny splingy, ani žiadny neviem kto. Teraz práve v tom rozprávam, že aby ste mi napísali, ako sa mám volať. Ale OMG, ako som sa mohol tak vyjadrovať vtedy? Ako? Dám tam dislike. Ja budem teraz hater Palina. No OK, asi si založím nový kanál, neviem. I don't freaking hell know. Neviem, ako sa to bude volať. Možno Palino, neviem, teraz vyložím tam toto video a podľa toho sa to uvidí. Chcel by som začať takto vlogovať a rozoberať niečo. Napríklad, neviem, TV Twix autobus, však, bum bum bum. Alebo hoci čo, ja neviem. Takže podľa toho, koľko pozretí, tak komentáre a všetko a určite sa aj ozvite. Ak ste nevideli, tak smola, ja to už nedám, iba súkromné video to bude už. A podľa toho, aké komentáre, alebo neviem, ohlasy, podľa toho sa budem aj do toho dávať. Takže tak. Robil by som aj skeče vajny. Tak no, ešte to nebudem rozoberať, nebudem debil ako vtedy. Takže tak. Takže asi toľko. Napíšte do komentárov videnia a podľa toho to zistím. Takže berte to tak, že ste ma ešte nevideli. Tí, ktorí ma ešte nevideli, tak pravda, že? A uvidíme sa možno na budúce. Takže čaute.